Milí naši, srdečne vás pozývame na naše vianočné koncerty Muzika do neba. 1. december Žilina, 2. december Trenčín, 8. december Prešov, 9. december Košice, 15. december Banská Bystrica, 16. december Bratislava. Tešíme sa na vás. Aj Koník vás pozýva. To je pes, ktorý sa volá Koník, lebo si to o sebe myslí. Sadni, sadni. Tak, dobrý pes.